súčasnej dobe je všetko naopak. Všetko je ponímané veľmi hrubohmotne. Všetok dôraz sa kladie na empirickú rovinu, a to aj napriek tomu, že predstavuje ten najpovrchnejší a najviac zredukovaný layer skutočnosti. Kritické myslenie a spochybňovanie, len pre dobro samotného spochybňovania, sa stalo overenou metódou vykúpenia pre vyznávačov populárno-sekulárneho kultu scientizmu, ktorého modlou je akési neviditeľné a abstraktné božstvo, súhrne nazývané ako veda. Božstvo, ktoré je súhrnom ideí a predpokladov sídliacich v mysli moderného človeka. Ich prudko materialistická subliminálna hodnota je hlboko otlačená do psyché moderného človeka, tvoriac premisy, na ktorých je postavené jeho uvažovanie a správanie. Inými slovami, pasívne prijíma náladu súčasnej materialistickej paradigmy aj s jeho podprahovými významami, nekriticky to považujúc za najlepší svetonáhľad. Súčasná dominujúca šablóna chápania sveta je hlavne výsledkom modernej vedy, ktorá zodpovedá za obrovský príval materializmu, keďže je na ňom aj postavená a, consequently, za degradáciu ľudského vedomia. Z globálneho hľadiska je celá štruktúra spoločnosti nasiaknutá jej predpokladmi uvažovania a hodnotami. Dokonca ani rôzne náboženské inštitúcie, spirituálne prúdy či kvázi kontrakultúry nie sú výnimkou. Mali by ponúkať alternatívu. A možno ju aj ponúkajú, no po menšom preskúmaní si môžeme všimnúť, že subtilnejšie roviny ich filozofie sú taktiež založené na materialistických hodnotách, alebo sa jedná o impersonálno-voidistické náuky, ktoré sú síce čoraz viac populárne, no napriek tomu ťažko aplikovateľné a nepraktické, neprinášajú takmer žiadne ovocie. Preto tieto alternatívy nefungujú. Ale to len tak by the way. Niet teda divu, prečo sa nám svet javí ako nevedomý, neosobný a nezmyselný. Človek z celku odabstrahoval akúkoľvek vedomú inteligenciu, ktorú si nárokoval výhradne pre seba samého, a následne do sveta premietol koncepciu stroja, zanechajúc svet očarovaný a desakralizovaný. Túto optiku považujeme za prirodzenú a racionálnu, úplne bežne si okolitý svet interpretujeme ako nejaký neosobný gigantický súhrn všetkých tých náhodilých a nesúvisiacich skutočností, ktorým som nemilosrdne vydaný na pospas a cez ktoré sa musím prebiť kto vie kam. Svet sa javí ako nejaký impersonálny gigant, ktorý tu vystupuje proti mne a ktorý sabotuje moje sebecké záujmy. Túto skutočnosť si moderná veda dobre uvedomuje a preto je cieľom vedeckého progresu oslobodiť sa spod nadvlády prírody a zmocniť sa jej. Mentalita priemerného moderného človeka je značne vyformovaná modernou vedou. Presne preto máme tendenciu sa bezcielne odávať instantným pôžitkom v krči nihilisticko-hedonistickej plitkosti, keďže všetko je nezmyselné a prázdne. Presne preto sme cynickí voči transcendencii, ktorá sa empiricky ani rozumom nedá dokázať. Presne preto sa topíme v oceáne relativizmu, ale existuje veľa rôznych pravd, no jedna nemenná, všeobecne platná a nezávislá podstata, na ktorej všetky relatívne pravdy spočívajú, takáto pravda neexistuje. Už len samotná idea takejto nemennej pravdy v nás evokuje akýsi dogmatický fanatizmus. Myslíme si, že v objektívnu pravdu môžeme tak maximálne veriť, no o jej existencii nemôžeme s istotou vedieť nič. O jej zakúšaní a poznávaní už ani nehovoriac. To je buď nejaká diagnóza, alebo sebaklam. Tento zdieľaný vzorec myslenia panuje v rámci celej spoločnosti. Do popredia sa dáva primárne to, čo dokážeme vnímať zmyslami a uchopiť svetskou logikou. Je to priam choroba. Prostredníctvom racia hľadáme neotrasiteľnú istotu iba v tom, čo je zjavné, teda v hrubej matérii a nie v jej zdroji. Skutočná istota však spočíva v realizácii, že ako moje vlastné individuálne ja, tak aj najvyššie ja, sú večnou, trvalou skutočnosťou napriek všetkým zakúšaným zmenám. Mnoho ľudí ani nedokáže vnímať nič mimo rámec zmyslovej, poprípade mentálnej roviny. Náš rozsah uvedomenia je teda veľmi úzky a kvalita vnímania značne zdegradovaná. Dokonca aj keď jasne vidíme upadnutý stav dnešnej spoločnosti a že smeruje ku kolapsu, napriek tomu v rôznej miere, hoc aj podvedome, participujeme na jej zdieľaných hodnotách. Dokonca aj osoby usilujúce o duchovný progres môžu vnímať, že subtilne sú veľmi kontaminované rôznymi formami chtíču, chamtivosti, pýchy, závisti a egoizmu, na ktorých je postavená celá západná spoločnosť aj s jej tzv. Kultúrou. Vyžaduje si poriadny kus práce transcendovať tento degradujúci vplyv.
Treba však poznamenať, že všetci sme akoby vsadení do jednej reality, ktorú každý vníma subjektívne, keďže každý je subjekt na základe svojej úrovne vedomia. Subjektivita v nazeraní však nerobí z reality niečo randomizovateľné, niečo, čoho zmysel si každý definuje podľa seba. Zákonitosti implicitne prítomné v samotnom bytí, v ktorom sa všetko vyjavuje, nie sú vecou voľby používateľa, naopak, ten už prirodzene existuje a jedná v rámci nich. Moderná veda sa tieto objektívne platné princípy snaží odhaliť skúmaním hmoty, vychádzajúc z predpokladu, že všetko je buď hmota, alebo sa od nej odvíja. A presne preto prichádza s nanajvýš absurdnými teóriami o povahe a vzniku života. Tieto špekulácie si paradoxne vyžadujú ešte väčšiu dávku viery, ako je tomu u náboženstva či sebarealizácie. Každopádne, Bhagavad Gita dáva zaujímavejšie a viac zmysel dávajúce vysvetlenie toho, ako sa veci majú. Realita je ultimátne jedna a má nekonečne veľa lajerov a nikomu sa nejaví úplne rovnako. Je prejavom osoby a môžeme ju spoznávať ad infinitum. V akej hĺbke jej rozumieme a teda to, ako sa nám javí, je výsledkom stavu nášho vnútorného postoja k nej. Obvykle nad úplným celkom nerozmýšľame ako nad osobou, ale pokladáme ho za impersonálny súhrn jeho častí. Nárokovať si vedomie len pre seba a odopierať ho prvotnej príčine a zdroju všetkého bytia je trošku off. Bhagavatam popisuje, že každá životná forma a typ tela korešponduje s určitým typom vedomia a túžob, ktoré živú bytosť podmienujú vnímať svet určitým spôsobom. Tak ako zviera chápe okolitý svet iným spôsobom ako človek, rovnako sa aj medzi ľuďmi líšia koncepty o povahe skutočnosti, od tých najviac pokrivených až po tie triezvejšie. Zvieracie formy sú prevažne len o službe pudom, boji o prežitie a akákoľvek kultivácia vedomia presahujúca rámec tohto tela tam úplne absentuje. Smutné je, že toto je doménou aj dnešnej spoločnosti. Vedecký progres slúži len na umelé zvyšovanie telesných potrieb, čím ľudí len udržuje v nižšom poňatí života, v nevedomosti. Samozrejme, ako tomu už býva zvykom, ľudia si svoj nízky lifestyle plný pripútanosti obhajujú rôznymi materialisticko-ateistickými názormi, ktoré obvykle vyplývajú z evolučnej teórie. Ľudské telo však ponúka vyvinutejšie vedomie a intelekt, umožňujúc osobe pýtať sa základné životné otázky: kto som, prečo trpím, prečo musím zomrieť, aký je zmysel života, praktikovať sebakontrolu a usilovať o rozvoj duchovného vedomia. Nevyužitie týchto daností a kultiváciu nevedomej, zvieracej mentality, odávajúc sa pudom, Bhagavatam považuje za premárnenú príležitosť. Za skutočný životný fail. Západná materialistická vzostupná snaha získavania poznania je výsledkom klamu, ktorý sa rodí zo stotožnenia s telom. Vedomie je v tomto prípade doslova prilepené na zmyslovú úroveň a rozsah uvedomenia je preto značne zúžený, nedokáže prostredníctvom inteligencie chápať nič nad rámec empírie a presne na tejto úrovni hľadá objektivitu. Spôsob, akým sa koncipujú vedecké metódy, je toho iba dôsledkom. Objektivita a logická koherencia vnímaná vo všetkých tých dátach a dôkazoch je vyjadrením jednak subjektívnych hodnôt a presvedčení, na ktorých sú vedecké metódy postavené, a jednak rozumovej kapacity vedcov, teda toho, čo považujú v poli ich skúmania za nedôležité. Taká objektivita vo vlastnej subjektivite. Aby toho nebolo málo, všetky nahromaždené dáta si vyžadujú interpretáciu, je nutné z nich vyvodiť nejaký zmysluplný záver. V opačnom prípade sú absolútne bezcenné. Výklad musí byť v súlade s vedeckou paradigmou, v rámci ktorej funguje to, čo sa v určitom historickom období považuje za vedecké. Kde je súčasná paradigma? Na ideových hodnotách, ktoré vyplývajú z filozofie materializmu. Veda je totálne popredkávaná filozofiou. Filozofii nikto neunikne. Kto ju odmieta, už filozofuje. Materialistická optika, základ západnej vedeckej snahy, je iba byprodukt vzniknutého fenoménu, kedy je vedomie ponorené v hmotnej energii. Inak povedané, je výsledkom identifikácie subjektu s hmotou. Všeobecne možno povedať: na čím hrubšej úrovni sme stotožnení s hmotou, tým klamnejšie a nepresnejšie závery o povahe skutočnosti nám vypľuje náš intelekt. Prostriedky pre získavanie poznania, ktoré si pod vplyvom tejto ilúzie volíme, budú rovnako nesprávne, keďže povedú k mylným záverom.
Západná vedecká metóda sa zvykne považovať za objektívnu, a teda skutočnosť, že z nej vyplývajú rôzne materialistické závery, slúži mnohým ľuďom ako argument na podporu ich primitívnej životnej filozofie. V skutočnosti je to presne naopak. To, ako veda funguje, už vyplýva z materializmu a preto budú jej teórie presne rovnakého charakteru. Jedná sa o typ uzavretej slučky odkazujúcej samú na seba. Preto sympatizujem viac s filozofiou ako s vedou. Nazerajúc z hľadiska historického kontextu, medzi filozofov patrilo aj mnoho náboženských mysliteľov či mystikov, ktorí mali dobre pochopené všeobecne platné metafyzické zákonitosti a hlbšie pravdy. Boli teda schopní odovzdať niečo cenné, nejaké čriepky skutočného poznania. Presvedčenie, že celok je totalita jeho častí, sa nazýva redukcionizmus, opak holizmu a jedná sa o derivát materializmu. Myšlienka, z ktorej veda vychádza, že viditeľný svet je all in all to, čo existuje, a teda ak ho rozložím na to najdrobnejšie a budem ho skúmať na tej najfundamentálnejšej úrovni, tak dospejem k jeho koreňu a zistím, aký je sám o sebe, je prejavom slepoty. Klamné poňatie života je však status quo všetkých, nie len vedcov. Tí nás v tejto nevedomosti len utvrdzujú. V nevedomosti, ktorá sa navonok, dokonca aj im samým, javí ako skutočné poznanie. A papagájovanie tohto poznania, bezmyšlienkovité opakovanie rôznych materialistických záverov o tom, ako sa veci údajne majú, je považované za prejav inteligencie a vzdelanosti. Na jednu stranu však chápem, túžba vyzerať múdro a davová psychóza robia svoje. Na samikinka je len taká cherry on top. Veď ľudia predsa musia vidieť, že som pridružený k modernému pokrokovému a sekulárnemu náboženstvu, ktoré sa javí mať patent na pravdu. Úroveň nášho vedomia, alebo aj miera identifikácie s telom, určuje to, ako svetu rozumieme. Vedomie je hlavný faktor, ktorý filtruje našu skúsenosť, od neho sa odvíja vnímanie a chápanie všetkého ostatného. A teda konsenzus, na základe ktorého sa uvažuje a dokazuje len v medziach hrubej hmoty, znakom zdegradovaného stavu vedomia. Vedomie tak upadlo, že nedokáže poňať a pracovať s ničím mimo tento rámec. Preto ten cynizmus zo strany samozvaných racionálnych týpkov. Mali by si však uvedomiť, že na vine je ich vlastná diskvalifikácia. V samotnej metafyzike či transcendencii problém nie je. Samozrejme, budú hovoriť, že tomu neveria a že sa to ani nedá zistiť či dokázať. Tento záver však rovnako odzrkadľuje stav silného prilnutia k zmyslovej úrovni. Jednoducho povedané, vplyvom silnej identifikácie s telom dokážu tieto osoby vnímať svet iba prostredníctvom tela a zmyslov, v poli ich uvažovania sa nachádzajú len podnety získané z týchto zmyslov. Preto iba zmyslovú rovinu považujú za faktickú a hodnú skúmania. Je v skutku naivné si myslieť, že západnou vedeckou snahou, založenou na indukcii, sa možno dopracovať k podstate vecí. Pomimo iných problémov, veda nedokáže odpovedať na otázku prečo, na tú najdôležitejšiu otázku. Tu nejde zodpovedať bez poznania prvotnej príčiny, ktorú svojimi metódami ani poznať nemôže. Ak je však poznaná príčina všetkých príčin. Úplný celok a zdroj všetkého je, logicky, poznané úplne všetko. Nižšie formy poznania, napríklad ako funguje materiálna energia, budú poznané tiež. Realita taká, aká je vyjavená vo vedomí zbavenom hmotných pripútaností, ktoré je jogou spojené s najvyšším ja. Pravda je vždy vyjavená vo vedomí, nikdy nie tam vonku. Vedomie je práve tá kľúčová, toľko ignorovaná premenná. To je samozrejme chyba, pretože vedomie do experimentu zasahuje a bez neho by ani žiaden experiment nenastal. Čiastočne dobrou správou je, že tento zásadný bod bol poodhalený dvojštrbinovým experimentom v oblasti kvantovej fyziky, no napriek tomu súčasná vedecká paradigma ešte stále operuje na báze hrubého materializmu. Dekonštrukciou hmoty na drobné a skúmaním externého sveta nemožno preniknúť do samotnej podstaty bytia. Do toho, aké skutočne je. Prečo? Pretože úroveň vedomia je našou prizmou pre chápanie všetkého ostatného, všetky nami zakúšané skutočnosti sú deje vo vedomí. Tu by niekto mohol namietať, že vedomie je predsa fyzická entita, tak ako aj všetko ostatné, a teda skúmanie hmoty je úplne na mieste. Záhadu vedomia predsa možno rozlúsknuť empirickým skúmaním. Toto je opäť projekcia založená na zdaní, že vedomie je nedielnou súčasťou hmoty, teda tela.
Vedomie má presne opačné charakteristiky ako všetko ostatné. Tento rozdiel ale bude rozobraný neskôr. Väčšina ideí a premís, z ktorých moderná veda vychádza, je manifestáciou subjektívnej materialistickej viery vyplývajúcej z ilúzie, nie z pozície čistého, s hmotou nestotožneného stavu vedomia, v ktorom sa všetko vníma v pravom svetle. Inak by ani nebol dôvod vymýšľať si vlastné vzostupné metódy. Keď sa niekto pozerá na svet cez 500 filtrov rôznej farby, hrúbky a tvaru, iba drvivá menšina jeho poznatkov o povahe vedomia a bytia bude mať niečo spoločné s realitou. Pozerá sa len vonku a neskúma to, prečo vníma veci, tak ako ich vníma, a nehľadá taktiež ani to, ako by sa skutočne mali vnímať. Poznanie sa jednoducho musí prijať od autority, samozrejme nie slepo a bez uváženia, a následne aplikovať v živote. Dôkazom budú pozorovateľné zmeny vo vedomí. Z prvej osoby. K absolútnej pravde sa jednoducho nedá dopracovať vlastnou vzostupnou metódou ani špekulatívnymi postupmi. Je nutné dodať, že nestotožnený stav vedomia neznamená len akési čisté nazeranie zbavené akejkoľvek prímesi individuality. Inak by nemal kto nazerať. Rovnako to neznamená stať sa zombí. Vlastné ja, duša, ktoré oplýva vedomím, stojí nad hmotou a z hierarchického hľadiska sa jedná o vyšší druh energie, keďže je svojou povahou živé a aktívne, naproti hmote. Prirodzeným, neznečisteným a pôvodným stavom vedomia je duchovná úroveň, na ktorej existuje všetká rozmanitosť a dynamika, ktorá existuje aj v rámci hmotného stavu vedomia. Negácia hmotného, iluzórneho stavu vedomia neznamená žiaden stav vedomia, ale ten duchovný. V duchovnom, čistom poňatí života je však všetko vnímané a vykonávané vo vzťahu k úplnému celku, zdroju všetkého. V tomto vedomí sa osoba nepovažuje za celok, za oddelenú a nezávislú skutočnosť, ktorá je tu na to, aby vykorisťovala zdroje hmotnej energie pre vlastné sebecké účely. Jednou z najhlbších ilúzií je predstava, že realita je určená pre mňa a pre môj pôžitok. Niečo ako moje ihrisko, v ktorom som stredom všetkého diania. Ale o tom inokedy. Všetky archetypálne a základné predlohy pre vnímanie či už priestoru, tvarov, javov a zákonitostí, alebo rôznych dejov, stavov bytia, osôb a dynamiky ich vzájomných interakcií sú záležitosťou a priori vedomia, nie vonkajšieho sveta. Inými slovami, všetka tá nami prežívaná príbehovosť, čaro a feeling of life sú zložkami nášho vnútra, ktoré sa samo nenachádza v externom svete. Naopak, to my si do externého sveta projektujeme obsahy nášho nevedomia. Reálne ani nie sme v priamom kontakte s externým svetom, čo je ale téma sama o sebe. Čo je však zvláštne, tento bod, zdá sa, zjavne chápal aj Ludwig Wittgenstein, ktorý tvrdil, že subjekt sa nenachádza v tomto svete. Z hľadiska mozgu nie je možné lokalizovať subjektívne obsahy vedomia. Trakovanie aktivity mozgu nám nič nenapovie o jednotlivých odtieňoch a hĺbke nášho prežívania. Kde sa nachádza ten priestor vo vnútri, v ktorom sme akoby umiestnení a z ktorého všetko vnímame? Kde v mozgu sa nachádzajú subjektívne javy vo vedomí a celý ten vnútorný svet? Kde v tej hmote nájdem svoje myšlienky a vedomie? Kde tam nájdem moje prežívanie z prvej osoby? Ako to lokalizujeme z hľadiska hrubej hmoty? Kde sa to všetko nachádza? Prídu tvrdenia ako neuroprenášače, synapsie a podobne. Počkať, zabudol som. Mozog je veľmi komplexný a všetky centrá sú prepojené. To nemôžeš takto jednoducho. Je to hustá a komplexná sieť interakcií. Naivne tvrdia, že keby sme tie interakcie veľmi spomalili, kde by bolo potom vedomie v tom medzičase? Keď je vedomie produktom mechanických akcií a reakcií v mozgu, akokoľvek rýchlo a komplexne interagujúcich, prečo je môj subjektívny prežitok z prvej ruky plynulý? Na to budú tvrdiť, že evolúcia. Čiže dinosaury zakúšali veci sekavo a prerušovane, s určitým oneskorením. Tak ako v počítačovej hre pri nízkom FPS. To museli mať riadne blbé, hlavne prilovení. Niekto by mohol argumentovať, že po užití nejakej drogy sú naše obsahy vedomia rozhádzané a vnímanie narušené. A to je predsa spôsobené fyzickou substanciou, ktorá ovplyvňuje náš mozog. Áno, ale napriek všetkým tým stavom vo vedomí ostávame stále v pozícii vedomého svedka, ktorý na ne nahliada a má s nimi skúsenosť.
Inými slovami, všetka tá nekonzistencia obsahov vedomia je zakúšaná konzistentne, pretože neexistuje bod v čase, kedy by sme niečo nezakúšali. Aj zážitky prázdnoty sú zážitkami. Naša pozícia subjektu sa nemení. Príklad filmu je celkom fajn. Dej vo filme nemá nič spoločné s divákom. Je úplne irelevantné, či práve beží pokojná, alebo masívne akčná scénka. My sme v každom prípade oddeleným svedkom s oddelenou totožnosťou. Naše vnímanie deja z prvej osoby je vždy celistvé a konzistentné, bez ohľadu na to, čo sa deje vo filme. Rovnakým spôsobom stojíme aj my pomimo všetkých zmien ako ich knover. Zmeny externého sveta, tela, mysle a intelektu sa nás priamo netýkajú. Nám sa zdá, že áno, a to len preto, lebo sa s nimi identifikujeme. Je to len dojem. Dokonca aj keď niečo nechápeme, pretože je naša inteligencia zmetená, tak inherentne chápeme, vieme, že sa jedná o jav nechápania. Napriek neustálým zmenám je tu vždy niečo, čo sa nemení. A to je práve naše vlastné ja, subjekt, ktorý je čistou vedomou existenciou a nositeľom obsahov vedomia. Poňatie ja som je nemennou skutočnosťou, menia sa iba povrchné označenia vo vzťahu k tomuto poňatiu, napríklad rysy ako smutný, pekný, unavený, mladý, opitý, Európan, muž, žena a tak ďalej. Musím však podotknúť, že tento náklad na vedu nemá za cieľ zdiskreditovať viacmenej filozoficky neutrálne vedecké výskumy, ktoré môžu byť užitočné pre praktický život. Rovnako sa týmto nesnažím negovať ani technologický pokrok. Práve vďaka nemu môžem písať tieto riadky, na tomto zariadení a na tejto sociálnej sieti. Problémom sú však tie závery prírodných vied, ktoré stoja na materialisticko-ateistickom základe. Inými slovami, hlavný problém je v súčasnom nazeraní na svet. V kolektívnom chápaní sveta a o čom život vlastne je. V zdieľaných hodnotách. V materialistickej životnej filozofii, ktorou je súčasná veda podfarbená. Pravdepodobne si to ani neuvedomujeme, ale to, ako o veciach uvažujeme, poväčšine vyplýva z modernej vedeckej paradigmy. Súčasná paradigma by sa dala prirovnať k mraku, ktorý je výsledkom zo pár storočného formovania a v ktorom sme skrz naskrz ponorení. V tomto mraku sa naprieč storočiami zachytávalo mnoho klamných konceptov, momentálne tvoriacich náš a aj kolektívny referenčný rámec. Niečo ako zdieľaná bublina. Toto podmienenie je hlbšie, než by sa mohlo zdať. Skutočná veda skúma vedomie z prvej osoby a nezaobíde sa bez védského poznania a jeho aplikácie. V súčasnosti je všetko roztrieštené a vo vzájomnej opozícii, no kedysi medzi vedou, filozofiou, spiritualitou a náboženstvom neexistoval rozdiel. Systematickosť, metodická skepsa, kritické uvažovanie a racionalita, veda, viera, autorita, pravidlá, regulácie či obrady a obete, náboženstvo, vnútorný rozmer života, sloboda, mystické zážitky, váľady a rôzne praktiky a spiritualita boli vetvami toho istého stromu. Všetky aspekty boli voči sebe komplementárne. Avšak, vplyvom Kali-júgy sa tieto zdanlivo nesúvisiace strany tej istej mince začali fragmentovať a postupne degenerovať do rôznych hrubo materialistických foriem, totálne ochudobnených o ich spoločnú esenciu. Vplyvom materialistických a separatistických motivácií si každá z týchto frakcií ide svoje a každá z nich vlastnou mierou prispieva k úpadku. Ešte malý dodatok k objektivite. Máme pred sebou ľubovoľný viditeľný objekt. Ak by pred ním stálo povedzme aj 500 ľudí, ktorí majú zdravý zrak, nikto z nich by nepochyboval, že daný objekt existuje a že ho možno istým spôsobom používať. Kto by pochyboval, bol by považovaný za blázna. Prostredníctvom fyzických zmyslov môžeme vnímať len hrubú hmotu, no objektívne platné princípy sa však týkajú všetkých úrovní vnímania, nie len tej zmyslovej. Na tej subtilnejšej a dokonca aj transcendentálnej úrovni to platí tiež. Okrem iného, skúmanie hrubohmotnej úrovne nemôže byť nezávislé od tej metafyzickej, na ktorej závisí. Zaujímavé je, že objektívna podstata bytia a transcendentálne skutočnosti sú vnímané intersubjektívne, samozrejme ak je osoba kvalifikovaná ich vnímať. To však neneguje ich objektívnu platnosť. Praktikujúci transcendentalisti sa zhodnú na hlbších pravdách, na holých axiómoch bytia, na ktoré sú v hlbinách nevedomia napojení aj tzv. Spiaci ľudia. Pretože na týchto pilieroch doslova fičí všetko existujúce,
nemôže existovať nič nezávisle a bez vzťahu k tejto pravde, ktorá preniká všetkým. Všetko je prejavom jednej absolútnej pravdy, ktorá hýbe celou realitou podľa svojho plánu. Celok nefunguje ako totalita jeho oddelených jednotiek. Pre osobu, ktorej vnímanie je v nejakej miere očistené od klamných konceptov, sa svet javí úplne inak, začína ho vidieť v pravom svetle. Metafyzická kauzalita, ktorou moderný skeptik pohrdá, odlišnosť jeho vlastného ja od tela a existencia najvyššej osoby je preňho bezprostrednou a nevyvrátiteľnou skutočnosťou. Tak ako je pre človeka ovplyvneného pozitivizmom faktické to, čo dokáže vidieť a empiricky overiť, transcendentalista vníma vyššie zmienené zrakom očisteného vedomia. Rôzne metafyzické súvislosti spolu s objektívnym základom sveta nezačali zrazu existovať s tým, ako ich začal vnímať, ale boli tu stále a všeobecne platné vždy. Jediné, čo stálo medzi danou osobou a týmto pochopením, bola ilúzia, mylné predstavy o živote, o sebe a ich vzájomnom vzťahu. Preto keď Bhagavatam hovorí o hmotnom vedomí, má sa tým na mysli materialistické vedomie, teda stav pripútanosti vedomia k hmote, na základe ktorého sú veci vnímané cez klamnú optiku. Klamnú preto, lebo hmotná energia nie je konečnou skutočnosťou. Keď je však naše individuálne vedomé ja ponorené v tejto nižšej energii, prirodzeným výsledkom bude nevedomé chápanie života. A presne na tomto základe bude aj vyformovaná celá jeho mentalita spolu s hodnotovým rebríčkom. Preto má sklony k hedonizmu a umelému zvyšovaniu telesných potrieb bez akejkoľvek snahy o pochopenie existenciálnych dilem, kto som, prečo trpím, čo je zmysel života, prečo musím zomrieť a tak ďalej. A hľadanie ultimátneho riešenia, považujúc tieto problémy za irelevantné alebo neriešiteľné. Pre osobu v nejakej miere zbavenú hmotného vedomia, prestávajú byť isté veci záležitosťou viery, ako tomu bolo na začiatku. Tieto osoby priamo vo vedomí zažívajú hlbší rozmer tej istej reality, ktorú zdieľajú s ostatnými, pre ktorých sa obvykle javí ako nevedomá, neosobná, nezmyselná a prázdna. Je to úplný shift vo vedomí. Cynizmus a nepochopenie zo strany stádovitých ľudí sa ho prestávajú dotýkať, a to aj napriek skutočnosti, že nič z toho, čo tvrdí, sa nedá a priorne dokázať na základe rozumu. Chápe, že cynizmus moderného človeka je len projekciou jeho vlastnej nevedomosti, nevie, z akých potenciálnych úrovní pochopenia sa dá svetu rozumieť. Odkaz pre skeptikov. Mnoho ľudí sa uškŕňa nad konceptami ako karma, reinkarnácia a podobne. Kto však tieto osoby sú, aké majú pochopenie sveta v jeho obrovskej komplexnosti a hĺbke, aby takto slepo zavrhli čokoľvek, čo sa vymyká ich chápaniu. Slepé nasledovanie ako aj jeho náprotivok, automatické odmietanie či slepá rebélia nie sú znakom inteligencie ani úprimnosti. Nech si osvoja poznanie načaté v Bhagavad Gíte, následne nech sa začnú cvičiť vo vládaní mysle a zmyslov, nech sa vzdajú svojich zlozvykov, nech od základov začnú meniť svoje uvažovanie, správanie, no hlavne prístup k životu, nech aplikujú pokyny z Gíty, Šrímad Bhagavatamu a ďalších písiem. Nech naskočia na aspoň aký taký level disciplíny v rámci spirituálnej praxe bhakti jogy. Čo sa týka dokazovania transcendencie, zostávať v tomto diskurze čisto len na úrovni rozumu je zbytočné. Zacikľovať sa v teoretizovaní na úrovni argumentov nemá význam. Nehovoriac o tom, ak by do toho niekto začal ťahať vedu a empirické dokazovanie. To by bolo až smiešne. Nech najprv zmenia svoj prístup, nech sa podrobia štúdiu a následnej praxi, najmä spievaniu Mahamantry, a nech vidia sami, aké magické rozmery vedomie ponúka, potom môžeme hodiť reč. Viacero ľudí si potrebuje uvedomiť, že tu sa experimentálnym laboratóriom stáva vedomie jednotlivca. Biele plášte môžu nechať v skrini. Duchovný progres je vnútorná práca a v podstate ide o to navrátiť sa do nášho pôvodného, čistého stavu bytia.